Dobrý deň vám prajem. Vítam vás v obci Podhajská, najkrajšej obci Slovenska. Chcem, aby ste sa tu popri mojom rozhovore dobre cítili tak, ako sa cítite v obci Podhajská. Je do roku 1960 zložená z troch obcí, časti Belek, časti Svetuša a samostatné termálne kúpalisko s vinicami, s rekreačnou oblasťou, ktorá sa teraz rozvíja, a skleníkovým hospodárstvom pána Oremusa. Moje vstupné myšlienky do Podhajskej boli, aby Podhajska sa menila v dobrom k lepšiemu, aby bolo v Podhajskej radosť žiť. Občania videli, že ideme dopredu tým, čo sa nedalo dlhé 10 ročia odstráňovať. Začal som s tým, že sme tu mali historicky 50-ročné základy rímskokatolického kostola, ktorý nebol nikdy začatý, nikdy dostávaný, a našiel som odvahu, aby som požiadal otca biskupa, aby sme základy zlikvidovali, čo sa mi aj podarilo. Ďalšie šoky, ktoré som ešte predtým, ako som toto začal odstraňovať, zažil na termálnom kúpalisku, ktoré bolo v dezolátnom stave, v podstate bolo zamrznuté. V strede kúpaliska nachádzala sa žumpa, ktorú môj predchodca tam zriadil za účelom vypúšťania vôd. Z toho dôvodu, že neboli dobudované kotly, prípojka strednotlaku plynu. Toto všetko som v krátkom období zvládol s tým, že som využil svoje vedomosti a schopnosti z podnikania a mojich priateľov, ktorí mi pomohli zabezpečiť vykurovanie termálu. Na základe toho, že kúpalisko nebolo upravené, v prednej časti sme previedli centrálnu hĺbkovú úpravu a vybudovali sme amfiteáter pre 5000 ľudí. To malo viac súvislostí. Jednak to boli súvislosti, ktoré vznikali s tým, že došlo prechodné obdobie covidu, ktoré zanechalo v našej spoločnosti obrovskú jazvu. Prvý rok nebol moc v ideálnom stave, preto lebo tých turistov bolo málo, ale na úkor toho sa zmenila kvalita kúpaliska. Parkovné sme zrušili sme platenie za lehátka a zvýšili sme vstupné o 1 euro, čo dodnes dodržujeme. A s týmito peniazmi stále vieme hospodáriť. Sme rozhodli o tom, že dávame 50% na termálne kúpalisko a 50% do rozvoja obce. Samozrejme, je to závislé od toho, v ktorom roku, aké akcie dokážeme zvládať, aby sme nebrali peniaze z termálneho kúpaliska, ale aby sme konsolidovali aj termálne kúpalisko, aj obec Podhajsku. Dal som si záväzok, že dokončíme komasáciu pôdy v časti Belek, že vybudujeme optickú sieť na pripojenie optického internetu v celej obci a môžeme používať kataster nehnuteľností v časti Belek ako za novo vybudované usporiadanie pozemkov. Podarilo sa mi zabezpečiť prostriedky cez Envirofond Ministerstva životného prostredia. Sme dostali prvú dotáciu na prvú etapu kanalizácie, ktorá tu nie je doteraz vybudovaná, čo je veľmi potrebné. Máme na ňu stavebné povolenie. Pokiaľ pôjdem do ďalšieho obdobia, vstúpime do fondu na rozvoj bývania. Máme pripravenú športovú halu, ktorá má stavebné povolenie, máme vytipované územie, všetko toto je popovolované a tiež čakáme na verejné obstarávanie a máme na to prísľub prostriedkov v hodnote 1 milión so spolúčasťou 30% na vybudovanie takejto športovej haly. Máme rozpracované prenosné klzisko, otvárame 2 nové ulice, tak ako som povedal, bola prevedená komasácia, otvárame ulicu Za Humnami a Maňanskú ulicu, kde spustíme projektové dokumentácie, aby sme ich vybudovali inžinierskými sieťami, vodou, plynom, kanalizáciou a tak ďalej. Existujú tu rôzne podnikateľské subjekty, je tu Krajintek, je tu poľnohospodárske družstvo, sú tu štátne lesy, ktoré tu podnikajú. Je to v podstate už dlhodobo zaužívaný spôsob podnikania, ale samozrejme je tu 18 reštaurácií, ktoré potrebujú svoj personál, ktoré od čašníkov, kuchárov, je tu letné kino, čiže toto všetko v tejto obci frčí. Za každých okolností som sa snažil zjednocovať obec, aby sme ich dostávali do toho diania, jednak obce a jednak termálneho kúpaliska. Jedno bez druhého fungovať nemôže. Je to spoločný život tejto obce a tohto kúpaliska, kde žijú ľudia, jednak tí, ktorí prichádzajú za rekreáciou, jednak tí ľudia, ktorí tu žijú. Na báze tohto sme postavili celoročné programy kultúrnych podujatí, jednak tým, že sa nám podarilo sem dotiahnuť alebo prvý ročník Európskeho pohára v cyklistike. Každý rok robíme podujatia Dni obce, čo býva u nás 1. júla. Kedy tu bývali remeselné dni alebo dni Cyrila Metóda. My sme to teraz trošku premenovali na Dni termálneho kúpaliska, preto lebo pred
zhodou okolností v tomto roku je to 53. výročie vzniku termálneho kúpaliska, odkedy je registrované termálne kúpalisko ako voda, ktorá slúži občanom, čiže na kúpanie a rekreácii. Hneď od začiatku, ako sme v 23. roku začali podnikať v termálnom kúpalisku a v obci, sme zaviedli požitavské hudobné slávnosti, čo sa s tým spájalo. Každý piatok nám vystupovali kapely z Požitavia, vymenili sa tu všetky kapely, ktoré tu v podstate v tomto okolí pôsobili. Keby sme išli do Radúka, v každým rokom sa opakujú fašiangy, Veľká noc, rôzne dedinské miestne slávnosti, pochovávanie basy počas fašiangov. Myslím, že druhý alebo tretí ročník je československý zraz trojkoliek na termálnom kúpalisku v Podhajsku, čo sa uchytilo, má to veľký efekt. Od minulého roku sme zaviedli Oktoberfest, tohto roku sa už konal Majáles, teraz budeme mať v júni, nakoľko tu bývajú dvakrát do roka hody, jednak v časti Belek, jednak v Svetušách, budeme mať 15. septembra taký festival, ktorý tiež organizuje pán Sebínko z Radavy, mikulášske stretnutie, prechod Mikuláša obcov, na čo sa naše deti veľmi tešia, potom vystúpenia Mikulášov v jednotlivých zariadeniach. Samozrejme vec, máme tu prenesmierne dobrý klub dôchodcov, združenie dôchodcov a telesne postihnutých, ktorý organizuje pani Mária Palkovičová. Pod jej vedením sa im veľmi darí, my ich podporujeme, robia rôzne vystúpenia, jednak stretnutia starších občanov, jednak cestujú za kultúrou, aby niečo poznali, aby sa dostalo týmto občanom aj z celého Slovenska. Občania, buďme usmiatí, jednotní a verme jeden druhému. Nikto sme tu není pre to, že chceme robiť zle. Chceme robiť dobre, vážení občania. Toto chcem vám všetkým prizvukovať. Moja osoba tu nie je postavená preto, aby som tu viedol mačomyšie vojny. Chcem sa usmievať a byť s vami v jednom spoločnom myšlienkovom pochode. Ďakujem vám veľmi pekne.